Čo je? To čo som našiel? Ja som si najprv myslel, že mi len bobnú textúry, ale vyzerá, že nie. Wow. To je zatiaľ asi najviac megavec, čo som kedy v Minecrafte videl. Ty kokos. Aha. Som úplne ohromený z tohto sveta, dámy a páni. Kokos, to čo tu je zase? Ja neviem, toto je nejaký magický svet. Zdravím všetkých, ja som Tommyman a vítam vás pri novom videjku z Minecraftu. Ako už viete, po 20. partu, tak som strašne dúmal nad tým, či ďalšie videjko natočiť z toho nášho starého let's playu, alebo začať nový let's play, vzhľadom na to, že tie začiatky ma tak nejak najviac bavia. No a ja som bol až natoľko nerozhodný, že som sa nakoniec rozhodol natočiť úplne tretie videjko Minecraftu. A to také, že sa pôjdem spoločne s vami teraz pozrieť na moje úplne staré svety, na ktorých som naposledy hral približne pred 5 rokmi. No, takže môžeme teda začať asi chronologicky od najstaršieho po najnovší, takže začneme svetom Hero Zero. To som mával také veľmi dosť originálne názvy, bola kedy na ten svet. A som sám zvedavý, že čo to bude za svet, pretože dá sa povedať, že do roku 2020 do približne júla som ešte ani nemal tento počítač, mal som ešte ten starý notebook, na ktorom mi všetok Minecraft lagoval, úplne že fest, či kokos. Prespal som z nejakej tej... A všetko by mal byť Survivor, alebo teda Survival a Creeperik. Takže som takto prespal v tejto pyramidke, no ale aj toto celkom laguje. Tak to vyzerá, že to som si len tak vytvoril proste. A ani som si tu nespravil žiadny domov, ani nič. Mi to príde. To som už vybrakoval? Ale asi hej. No, vyzerá, že hej. Je tam nejaká diera. Snažil som sa vyhnúť TNTčku. Dobre, tak postel si zoberiem. Krafťak asi tiež. Jako neviem, či sa tu oplatí niečo ďalej riešiť, lebo to fakt vyzerá, že som si tu ani žiadny dom nespravil, ani nič. Aj takýchto svetov som mal celkom dosť. Možno toho creepera sa pôjdem pokúsiť s dreveným mečom dať dole, ale to by bolo tak všetko. S dreveným mečom koľko hitov treba? S kamenným sa mi zdá, že 4. S dreveným viac. 6, tak to není až také. Dobre, takže creepera sme zdolali. Aspoň sa ho poobzerá, že čo to je. Tu je púšť, samozrejme. To je asi taký basic lesík. Ale s tým, že sú tu aj také tie mushroom stromy. No a ono sa časom to asi aj zmenilo na najnovšiu verziu, lebo to som hral ešte na verzii do akej. No jasné, tam v ďalke vidím Sakury. Vyzerá, že tam je aj village. Mohli by sme sa tam ísť pozrieť. Kámo, presne toto sa tak nejak najviac propaguje v tej najnovšej verzii. Tie sakurové biomy. A dokonca aj savana tu je. Ty kokos, tak to si naberiem aj oranžový strom. No, akaciový. Akože dosť dlho som Minecraft nehral, takže som spravedlňujem za niektoré moje parezácké názvy. Dobre, takže som si naťažil jeden akaciový strom. Tam sú tuším pumpkiny, ale nejaké už mám v inventári, tak to asi serem. A vydáme sa teda k tomu sakurovému biomu. Ty kokos, tam vyzerá celkom zaujímavý vrt, že je pod tým biomom. Dobre si ešte tuto. Rozmýšľať nad tými anglickými názvami, ja som väčšinou používal normálne slovenské, české. Ono sa to už nevolá bambus, lebo bambus je už teraz v džungli. Toto je, no, sugarcane. Sugarcane proste, cukrová trstina. Čo je? To čo som našiel? Dámy a páni, ja som si najprv myslel, že mi len bobnú textúry, ale vyzerá, že nie. Wow. Normálne ma celkom láka aj tu z tohto natočiť nejaký let's play. Čumte na to, čo som našiel. To vyzerá brutálne. Tak to dám možno aj na thumbnail. Tak toto je brutál. Tam je endermaník, tuším. No tak tam by som sa išiel vydať, ale akože v tomto videjku asi ťažko, lebo už teraz to bude na to. Ak ste niečo takéhoto už videli, tak určite mi dajte vedieť do komentára. Pre mňa je to celkom nové. Ako stalo sa sem tam, samozrejme aj kľudne 10 rokov naspäť, že som niečo takéhoto možno trovinku podobného videl, ale toto, to je zatiaľ asi najviac megavec, čo som kedy v Minecrafte videl. Možno, že by som spravil aj nábor.
že ukážeme si tie svety a vy budete rozhodovať o tom, z ktorého svetu by ste chceli let's play. Uvidím. Z tohto by ma to brutálne lákavo, lebo vyzerá, že tu je úplne všetko. Tu táto brutálna vecička, sakurový biom, tam blízko bola tá púšť, savana, ešte aj village tu je. To je úplne brutál. Ty kokos, aha. Tu ešte aj nejaká dzúra. A takéto kvetinky sú tu. Počkaj, ono to je akože aj na tom bloku, nebudaj. Aha, tak z tohto bude rúžová vlna určite. No, ide to naťažiť. Som zvedavý, že aké dvere z toho vzniknú. Ja som úplne ohromený z tohto sveta, dámy a páni. Toto je dosť dobré na tom, že aj keď ste to hrali pred neviem koľkými rokmi, tak sa to pretransformuje na najnovšiu verziu, ten svet. Potom môžete takéto klenoty proste objavovať. No, ale už sa nám stmelo a neviem, či si tu posteľ položím v nejakom dome. Mohol by som kľudne aj vonku, ale tak no, pre istotu. Kokos, to čo tu je zase? Ja neviem, toto je nejaký magický svet. Aha, malý villagerík. Tak si spravíme nocovák vedľa neho hneď. No a neviem, ja by som tú posteľ asi radšej nehal, aby som sa tu prípadne respawnol a pôjdem si zobrať posteľ asi nejakú inú. Mohol som si aj toho villageríka, koľko vás tu je. Toto je celkom dobrý. Za 26 zemiakov emerald, to vyšlo. A týpek, za 32 lombičieho mesa emerald. To sú celkom dobrí týpci. No, dámy a páni, budem mať čo robiť, aby som nespravil z tohto sveta nejaký ten let's play. Šumte na to. Ten nádhera. Ale vyzerá, že to je celkom malá dedinka. A aj tu majú rovno ohradené zvery. To som asi ešte aj nevidel. No, tak to asi tiež pridaví do tej najnovšej verzie. Ja som chcel ešte mrknúť tú dzúru pod tým domom. Dámy a páni, teraz mám normálne dilemu, že či spraviť jedno celé videjko len z tohto sveta. Spraviť z toho takú minisériu. Že proste v ďalšom videjku by sme si ukázali ďalší svet a v tom ďalšom tretí. Lebo v každom jednom svete pribudli takéto všelijaké biomy a nové veci. To je jedna vec, takže nebude to úplne na krátku dobu. To je príde, že by bolo také najrozumnejšie riešenie. Inak pec tu nemajú? Lebo ja cobblestone a fornejsku mám, dobre, to som nevedel. Dobre, tak fornejsku si položím do nejakého domu. A hlavne som chcel ešte od vás vedieť, že nejaké to videjko z toho starého let's playu ešte asi určite vyjde, lebo je tam tiež dosť veľa vecí, z ktorých by sme mohli natočiť nejaké tie party. No a dajte mi vedieť určite do komentáru, že či by ste tie videá chceli tiež tak s webkamerou, alebo bez webkamery, ako to bolo doteraz. Každopádne, ja som si tu chcel vypiecť nejaké to žrádlo. Ja nemám ohlie. Tam vypiecť asi normálne plenkami kovými. A ešte som chcel tie dvere padať, že alebo nechám si polku takto a takéto krásne plenky. Si kokos, kámo. Brutálne to je. A uvidíme, jak budú vyzerať dvere. Cherry door. Takže to sú akože čerešňové stromy. No však vlastne sakura, no však čerešňové. OK, podľa tohto budeme vedieť, že toto bude teraz asi taký môj domček provizorný. Nádhera. Čo poviete, dámy a páni? Ja by som... Si kokos, to je strašne rado. Nevadí, ja už som sa asi rozhodol, proste toto videjko budeme z tohto sveta. To nehrozí, že by sme ešte nejaký iný otvorili. V tomto novom roku sa posnažím robiť čo najkratšie videá jednoducho. Alebo no, čo najkratšie. Zase úplne videjka na shorty pomaly, to už by som rovno spravil do shortu, ale okolo tých 10-15 minút možno, ideálne by som sa snažil to robiť. Aha, čumte na to, ďalší taký vrch. Ty kokos, ja časnem, kam sa ten Minecraft posunul. Ako niektorí takí progamery si budú hovoriť, že furt je tu taká istá otrasná grafika. Ale práve, že ja som strašne rád, že tá grafika ostala tak nejak pri svojom, že sa tvorcovia nesnažili spraviť silou mocou nejakú typický... Aha, creepery. Nejakú typicky proste vyslovene otrepanú novodobú hru. Čumte na to, koľko zákutí. To je neskutočné. Ja asi fakt nejaký let's play z toho spravím. Inak asi viete, pokiaľ ste kúkali starú let's play sériu našu, že som taký dosť strachopred v tom Minecrafte.
Takže by som sa chcel určite nejakým spôsobom začať prekonávať a viac chodiť do tých jaskýň, tých paní viac preskúmavať a byť taký odvážnejší. Proste. Počkať, pod ktorým domom bola tá diera? Pod týmto. Ja sa normálne bojím, že má nejaký villager tam posunie. No takže takéto proste. OK. Je tu toho na preskúmavanie jednoznačne toho brutálne veľa. Tá dedinka je dosť malinká. Ešte menšia ako tá v našom starom Let's Play, ja to už čo povedať. Ale za to žasne z tohto sveta, fakt. A to som len na jednom kúsku toho sveta, dá sa povedať, a koľko tu toho je úplne že epičného. Aha, Emerald. By som mohol rovno Emerald dať nejakému villagerovi, keby si ho moc chcel. Ale ešte ani ironové veci nemám, takže koľko Sweepka sa ma snažila zhodiť do toho útesu. Špinúka jedna. Ešte si tu naberem nejaké to mäso a budem môcť ísť po hodičke toto videjko ukončiť. A ja už si myslím, že toto neprekonáš, je absolútne žiadny iný svet. To není šance podľa mňa. To je čo za vecičku vlastne? No tak toto je už moc zložité na mňa. Sice to bývalo, mám pocit, že už aj v starších verziách, ale ja som do tohto nejaký profík nebol nikdy, takže to bude z tohto videjka všetko, dámy a páni. Absolútne som nečakal, že jeden svet zabere celé video. Ale tak vzhľadom na to, čo ste mali možnosť vidieť spoločne so mnou, tak asi chápete, prečo tomu tak je. Ja normálne šťastnem, že sa mi to podarilo nájsť. Tým pádom ani nemusíme hľadať nové svety proste. Akože no, nejaké vecičky som tu už mal, ale tak skoro nič takého. A nemám cobblestone, tu nemám, takže... A až teraz som si všimol, že 3 emeraldy mám. Takže určite mi dajte vedieť, že či by ste chceli z tohto sveta nejaký ten let's play. Ja by som to veľmi rád uvítal. Ale samozrejme to nebude len tak zadarmo. Potrebujem vedieť od vás tú podporu. Potrebujem ju cítiť, potrebujem ju vidieť. Či už v podobe lajkov, odberov, zdieľaní, alebo nejakých tých pekných komentov. No a samozrejme natočím ešte aj nejaké tie 2-3 party ďalšie z tejto našej minisérie a uvidíme, no. Ale nemyslím si, že toto niečo prekoná, ani len sa priblíži. Takže akorát sa nasmieva, čo je úplne ideálny čas na ukončenie tohto videjka. Ja vám ďakujem za jeho dopozeranie a vidíme sa teda na budúce. Čaute, čaute!